Za jeden mesiac manželstva sa o sebe mnohé dozvedeli. Sme si vo veľa veciach podobní. Kamika je perfektná dievča. Teraz prichádza čas na definitívne rozhodnutie. Rozchod alebo spoločný život. Stále neviem, ak sa rozhodnúť. Verím, že sa to zlepší. Ale ten rozum ukazuje výkričníky. Aké je tvoje rozhodnutie? Svadba na prvý pohľad. Vo štvrtok o 20:30 na Markíze a už teraz na vojo.sk.